Čaute lampionikovia, pripravil som si pre vás krátke videjko s poďakovaním, nakoľko mi poďakovanie na akcii časovo nevyšlo. Noc lampionov dopadla podľa našich predstav. Úplne úžasne. Vytvorili sme spolu krásnu atmosféru a pocity šťastia, na ktoré sa nezabúda. Spoločne sme zdali hold obetiam Moravskej priehrady, uvedomili si, aký je život krehký, pustili si lampióny so svojím snom a prekonali slovenský rekord. Za to vám, vážení hostia tohto podujatia, naozaj zo srdca ďakujeme. Navyše ste s kúpou lampióna podporili organizátora firmu Flaghouse a mňa Mirca sumou dostačujúcou na to, aby sme vytvorili základ pre naozaj výnimočný projekt. Zoznamku pre zdravotne ťažko postihnutých ľudí. To si vážim úplne najviac. Podpora zdravotne ťažko postihnutých ľudí je podpora tejto spoločnosti. Veď každá reťaz je taká silná, aké silné je najslabšie ohnívko. Tak ako spoločnosť je taká silná, aké silné je postavenie najslabších ľudí v nej. Partneri tohto podujatia firma Kovos, ľudia z ORS, chalani z Gafy Autodielov, Marian Grigel a jeho projekt oravahistory.sk, voňavá Lucia, ktorá rozdala stovky darčekov, chalani od zvuku Webster, DJ Boogie, TV Oravia, ako mediálny partner, alebo Ujo Bartoš a Dynamit Klub, či dobrovoľní hasiči. Toto sú ľudia, ktorým patrí obrovské uznanie. Podporili nás nielen finančne, službami, ale oni boli práve tí, o ktorých sme sa my mohli oprieť. Všetci partneri ale dokázali urobiť malý zázrak. Dokázali niečo, o čom hovorím a o čo sa snažím už takmer 3 roky, ako pracujem v marketingu a reklame. Dokázali sa spojiť v jeden tím. Spojiť sa aj cez to, že sú možno konkurencia, alebo spolu normálne nekomunikujú, alebo sa doposiaľ nepoznali. Mne sa teda splnil malý sen, ukázať svetu, že sa to dá. Toto je to úžasné. Na základe nápadu sme všetci spolu vytvorili neprekonateľnú silu, zvládli sme všetky prekážky, spolu so všetkými ľuďmi, ktorých bolo okolo 5000, vytvorili ten úžasný pocit, ktorý má ešte stále každý z nás v sebe. Osobitne sa chcem poďakovať mojej budúcej bývalej, ktorá mi dáva neskutočnú silu a podporu, asi si ju nechám navždy. Monky, díky bracho, ľúbim ťa. A mojej rodinke, ktorá to chápala a nemusel som ísť kopať zemiaky. Chalanom od nás chránené dielne, ktorí makali ako draci, a aj keď často ani nevedeli, čo vlastne robia, no svojou húževnatosťou to spravili lepšie, ako som si to predstavoval. Mojej pravej a asi aj ľavej ruke Mirovi Agnečákovi, bez ktorého ozaj nemám šancu. Jakubovi Randiakovi, ktorého snaha a odhodlanie bola asi najväčšia, akú som v živote u niekoho videl. Raz bude z teba riadny manažer, bracho. Mišovi Fernezovi, ktorý je Mišo Ferneza, mojim kamošom, ktorí sú naozaj kamoši, Vašovi Ferancovi, ktorý vie vybaviť aj nemožné, a iným ľuďom, ktorí boli v pravý čas na pravom mieste. Ale to je jedno. Obklopil som sa úspešnejšími ľuďmi ako som ja a práve preto som teraz neskutočne šťastný, pretože ďalší skvelí ľudia ako napríklad Nomín, ktorý dal túto brutálnu pesničku, alebo Binďo, začali prichádzať do môjho života, že úplne sami. Či už myšlienka Noci lampiónov, alebo text piesni Nomina, alebo slova Byďa, že konaj dobro a dobro sa ti vráti, dokazuje to, že táto doba nie je až taká zlá. A my všetci sme tí, ktorí ju môžu urobiť lepšou, krajšou a cennejšou pre ostatných. Posolstvo Noci lampiónov si nesme v srdci všetci. Snažme sa robiť dobré skutky, podporovať dobré projekty a prijať ostatným. Lebo vtedy bude dopriaté aj nám. Ďakujem, ja som Mirec a naozaj vám zo srdca za všetko ďakujem. Raz, dva, AK, čau, lampionis.